Pane, v Tvojom mene sa modlíme, Ježiš. Pane, Ty máš moc, Pane, lebo slovo hovorí, Pane, že Tebe bola daná moc všetka nebytí na zemi, Pane. Ty si náš Pán, náš Král, náš Vykupiteľ, náš Pastier, Pane. A my sa Ty ťa prosíme, Pane, aby si, Pane, všetky ovečky, Pane, ktoré sa vzdialili, Pane, od svojho zboru, Pane, od svojej cirkvi, Pane, svojho domu, Pane, ja ťa prosím o milosť pre nich, Pane, aby si ich navrátil, Pane. Ty, Pane, si Boh, ktorý všetko vidí, Pane, a všetko vidí, všetko vie, Pane. Ty vieš, Pane, prečo odišli. Ty vieš, Pane, čo ich, Pane, ohrozilo. Ty vieš, Pane, čo ich, Pane, od nás, Pane, oddialilo, Pane. No Ty vieš, Pane, že my určite nie, ale prosíme ťa, Pane, pre Tvoju lásku, Pane. Pre Tvoju lásku, Pane, lebo Tvoja láska je dokonalá, Pane. My ťa prosíme, Pane, aby si navrátil všetkých bratov, aj sestrov, Pane. Tí, ktorí chodili do tohto zboru, tí, ktorí chodili do svojich zborov, Pane, tí, ktoré my nepoznáme, Pane, ale poznáme, Pane, spoznáme svedectvo, Pane, Tvoje lásky, Pane, že Ty si dobrotivý pastier, Pane, kto hovorí, že ja musím ísť ešte aj pre tie ovce, ktoré nie sú moje, lebo môj Otec, to je jeho voľa, aby som ich priniesol do stáda. Ja ťa prosím, Pane, aj za tie ovce, Pane, za všetkých, Pane, aj za stratené ľudia, Pane, za všetkých ťa prosím, aby, Pane, si dali milosť, aby ťa spoznali, Pane, aby mohli, Pane, si počuť pravdu, Pane, aby, Pane, si mohli zobrať Tvoje zasľúbenie, Pane, aby mohli spoznať Teba živého Ježiša Krista, Pane, aby spoznali Tvoje srdce, ako bije pre nich, Pane, pohovorá Bada Sakhanda, Bada Sanarana. A chcem Ti, sestru, zjaviť niečo, to, čo som ja včera prijal, aleluja, keď som hovoril o kríži, vieš, keď sa minie tak, kde tá tvoja brat modlil, ako búcha, ako duže, srdce Ježiša Krista. No ja ti jedno poviem, že mal som také zjavenie, ako môžeme zastaviť tlučenie srdca našho Pána Ježiša Krista. Vieš, ako môže zastaviť, že pôjdeš a priniesieš stratené ľudia, že zachrániš duše a ty, koľko jednu, dva, tri, ty priniesieš. Začne jeho srdce, ďalšie ten tlukot kresať a kresať a kresať. Lebo tu mi si dáme zje radosť a on dá tlukota zvýšime, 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 aleluja. Mama, tu práva, keď je pekene, ty kudurí nespriadá. Čokoľvek robíš pre Pána, robíš to pre jeho srdce, tak ako on to robí pre teba. Aleluja, ďaká ti, Pane. Chceme, Pane, sa modliť. Vystite, bratia, sestri, ruky pre našho Pána, pre našho brata Rudka, Pane. Chceme, Pane, sa modliť za našho pastora, Pane, za brata, Pane, ktoré sú, Pane, Ty, Pane, dal do tohto zboru, Pane. Modlíme sa s Tvojou mene, Pane. Modlíme sa, Pane, aby bola Boha teraz uhornená, Pane, Tvoja moc. Aby Tvoj Duch Svätý, Pane, on naplnil, zviedol a koriguval, Pane. S tom, Pane, aby skutky Ducha Svätého boli zjavne na tomto mieste, Pane. Nech je na dobu, Pane. Ty si, Pane, Boh všemohúci v tejto prítomnosti. Prosíme ťa, Pane, aby skrze slovo, ktoré bude dalo. Slovo, ktoré má moc, aby prišlo uzdravenie. Aby prišlo, Pane, oslobodenie, aj prišlo znovurodenie, halleluja. Ťáve de la Tirola, a kana selova, kerto de la Cristo, ťáve o skutky, ťáve vám dal, to je Goži drilo, je šuňa, okamnite, je podstata, je zo, je slava, tíri na veskero, mandro na Ježiš Kristu, použiť tu teles de la Cristo, hovo de la Cristo, zjavim te ste saure veci, skrizo da so tu de la Vakerea, skrizo da ste doma, hovo de la Vete Vakero, pokojne, andro pokojo z neba, andro pokoja, že postešme, Rode, Pane, je Duch Svetý, ktorý teraz, ktorý, Pane, sa urodila tie chránina, ale ste rodivo, ale ste im vystavili, Pane, Kristo. Dávala čo pokoj Boží, aby načúval Tvoj hlas, Tvojho slova, Pane, a skrze Tvoje Ducha Svetého. Amen. A požiť na vás, Pane. Konanie, tak ako obce pôsobí.
Čo je veľmi dôležité, čo celý čas silne vnímam je po kamibe nebeské. To je niečo, čo ostáva večne. To je niečo, čo sa nebude nikdy meniť. To je niečo, čo vždy je. Prečo? Prečo? Lebo jednoducho Boh je láska. Jeho slovo hovorí, že On je láska, ne? Haleluja. Dneska mám slovo, ktorom chcem hovoriť sa s vami podeliť. Mám pár veršie, ale jeden vers som vybral z Biblie. Väčšinou každého poznáte. Rímskym 5. kapitola, 1. verš. 1. verš. Že sme ospravedlnení z viery. Sme ospravedlnení z viery. Sme ospravedlnení z viery. Našho Pánu Kristu, Ježišovi. Amen. Posledný čas, čo vnímam, je stále jedna vec, ktorá sa staví pes. Gerlander Miro Ilo. A sobute bytávka je od kamie ten cirdel pesky rád kamiera. I sa z Matkého Pavlova. He? A Maro, ja mali penietelka poslúžim, ja Roman poslúžim, ja. A hovoril Julove to dneska. A zároveň, ako je tvoje srdce v tom všetko. Sali Tiro Ilo Androda Saboro. Kala Pini. Hej. Mokriť sa. Má sťa so živým Bohom. Spravodlivosť to nie je jednoduchá vec. Vyzna, že som spravodlivý v Kristovi Ježišovi, to nie je len samozrejmosť. Narodáva reso, Čanes, upáčam ti doma do Ježiš a primíš o mojej spravodlivosť. Vážiť si to, ctiť si to, úctu tomu dať. Te pakiere ne deo leske. Celé peské je. A keď ďakuješ Bohu s celým svojim srdcom, ale ja penes deva palikera tu ke cale peskere živit nam. So penel ade adala. Andori mano. Poznate to slovo? Ospravedlnili sú stedy zvieri. Máme pokoj. Bliží sa k Bohu skrze svojho Pána Ježiša Krista. Hej. Činíte si adalav so penel. Činíte si adalav so penel cez vieru Ježiša Krista. To dá zober dole halmy. Jek. Na penel, že ospravedlňuje mi cez zákon, ale cez vieru. Cez zákon nikto nemôže byť ospravedlnený. Teraz. Nikto. Len skrze jedného. Skrze Krista. Skrze Krista. Toto slovo dáva jedný silný dôraz. Dozoralo dôraz. Veľké prehlásenie pre toho, ktorý vie. Jedno veľké prehlásenie pre toho, ktorý verí. Vierou si bol vyhlásený za spravodlivého. Cez vieru Krista si bol vyhlásený, že si spravodlivý. Amen.
starom zákoně boli ľudia, ktorí boli vyvolení, boli židia. Tiež chodili s Bohom. Milovali Boha. Mali bázeň Božiu. A boli zachránení cez skutky. Ale Boh teraz dal milosť dvojenke manušeské cez pesky ročávajúci do Ježiš Kristus. Že še aby spravodlivo sám popačala Andr Vester. Takže nie spravodlivosť cez o zákonnosť, ale cez opača Biblia. Toto spravodlivosť je cez Krista. Toto spravodlivosť je cez Syna Božieho. Cez toto si dostal nebeský účet, že si sa stal Božím dieťaťom. Si zapečatený a Boh ti hovorí, si moje dieťa, si moje dcera, si môj syn. Seba spravodlivosť neexistuje v tomto svete. Môže sa človek snažiť, neviem, aký spôsob môže žiť. Všetko peskne človeke sa so kamen. Namuši ňa také ráže na sobe bare veci. Namuši ňa to resovo gastrosť. Mám svoj mafianos. Mám už ľudia tie vyvážená, keď si drogy, keď si veci. A prvom sa mi nakrížil vykaz nič. My som mladší. To je seba spravodlivosť. Len jeden je dobrý. Boh. Boh je dobrý. Seba spravodlivosť neexistuje. Naši umanu, že ho zachránime, cez veskere skutky. Lebo vôbec je spravodlivosť na súvisino týde skutkenca. E Biblia pena sa so keres vyjalo to len výnos. Viera, že ty máš vieru v Kristovi, to tiež nie je samozrejmosť. To je dar Boží. To je dar Boží. Toto je dar Boží. Že nesú chalapenie. Keď si uvedomíme skutočnosť, že aká podstata je teraz v našom živote, veci sa budú meniť. Veci sa budú meniť. Ale pokiaľ toto nebude mať obraz pred sebou, my zostaneme len tým, čo sme. Tam je stačo, alebo tiež o Angla. Kam je stejačo, alebo tečo áno. Či páča, že Žido a Kána sú tu odrdyňa a daj im slavoro? Nenechaj sa klamať. Boh má viac. Boh má viac. Lec, kedy spravodlivosť sa jedno pre slavoro, ste sa odrdyňa. Aj si ich nebali. A tá veľkosť Boh ju vložil skrze svojho syna. V tebe. Nie pre tvoje skutky to, čo robíš, alebo to, čo si urobil, ale to skrze neho. Skrze vieru v Krista Ježiša. Skrze vieru Ježiša Krista. Samotný Kristus je výsledok toho. On je sám výsledok toho. Súpenia o Ježiš, kána služí nás, sa sú kera Kera voda sa týka peske nedáde strany. On sám o sebe tvrdí, ja som pravda. Moje ovce poznajú môj hlas. Ani jeden človek nemohol tvrdiť o sebe, že je pravda, že je cesta, že je život. Ani jeden človek. Toto slovo je čo dáva? Kľúč. Pre človeka. To, čo človek hľada v svojom živote, ani nevie o tom, že to je samotný Boh. To, čo človek skutočne hľada, to, čo skutočne potrebuješ, je Ježiš. Nikto iný. Nikto nevie ťa zabezpečiť vo večnosti
tak ako samotný Pán. Nikto. Všetko prejde. Sa prežala. Čajka čila. Ola vede vesíme. Ježiš povedal, všetko pominie, ale jedno ostane. Moje slovo. Moje slovo. A jeho slovo je čisté. Jeho slovo je svätlo. Jeho slovo je spravodlivé. A toto Boh vložil, amže oda kopačal tu kresne. Oda tože ada lav, peskero lav tože, amže oda kures vyznamenie. Sa peskere rajes, sa peskere spasiteľis. Pokiaľ toto je, pokiaľ a dahím, ale ja bez identifiky nestú. Chcem ti povedať dobrú správu. Boh ťa nikdy neopustí a nikdy ťa nezanechá. Lebo olejaká je neskýr spravodlivosť, olejaj im odr. Olejaj im odr. Možno to je vyvinová zotázka. Nechceš, aby Boh bol s tebou? Nechceš, aby Boh bol ten, ktorý ťa chráni? Dovoluješ Bohu, aby ti povedal, syn môj, dcera moja, milujem ťa večnou láskou. Moje srdce je pre teba. Ja som tu dnes pre teba. Ježiš Kristus je sám výsledok toho. On je sám ten výsledok. On je ten, čo urobil pre nás všetko. Nie to, čo my robíme v našich skutkoch, ale to, čo On urobil pre nás. Takže nikto nemôže byť sám spravodlivý cez seba. Nejak, aby človek uspokojoval Boha cez svoje telo. Nedá sa to. Nedá sa to. Vieš inými slovami, ako sa to povie? Kadala som pri nema kanake a vrela meca sa bez oda pneu. Kava bareso dedo pesta, koji te si kava bareso le debeske, ale me naso ne derne ja. Me gekva. Kava bareso dedo pesta, šuniške. Kava bareso dedo pesta, ale andal miro telo, ste si kava bareso le debeske, ty ma rady nechýba, že kome zarsoleské ty skával. Šnes? Ma Adrian radala mi, že kama mare sú te skávale de vleske, a ona sú kera na nebo ten lanca. To si pamätá také slovo, keď ja zrad požímam pre Boha bez Boha. Takže sám človek nemôže byť spravodlivý cez seba. Božia spravodlivosť je v Kristu Ježišovi. Nie je iná možnosť, aby človek získal spravodlivosť vo svojom živote. Keď nemáš Krista, ty nie si spravodlivý. Keď nemáš Krista, si klamár. Keď nemáš Ježiša Krista, si nikto nič. Keď nemáš Krista, si šrot, si špina. Kandes! Lebo čo ovčo je všetko obžužané. Ovča je tu všetko návrhne. Ovča je tu všetko božina. Sám, beha. Beha. Ova vengi anža pes. Ova vengi na anža vare same veci. Ova vengi anža korkore spes. On sa sam ponúkol. On sa sam ponúkol. Digo Paulo Sofena, o Paulo apostolo. O obirinel ade, pale samo spravodlivosť, že je to zbytočné. A do Filipske, 3. kapitola, šepeské ti pravim te kamen. Tri osem, dživjeveť.
Takže máme? OK, ja budem čítať. Šusopenová dala, ale pravda aj pokladá všetko za stratu, pre zvrchovanosť znalosti Krista Ježiša. Šudáda. Ale pravda aj pokladá všetko za stratu, pre zvrchovanosť znalosti Ježiša Krista, svojho Pána, pre ktorého sú to všetko straty a pokladá to za zbytky. Aby som získal Krista a bol najdený v ňom, nemajúce svoje vlastné spravodlivosti, ale spravodlivosti zákona, ale nespravodlivosti za, ale majú spravodlivosti skrze vieru Krista. Z Boha založená na čo? Na čo? Na viere. Na viere. Nie zo zákona. Či Pavol nepoznal zákon? Či Pavol nepoznal zákon? To bol Pavol. Pavol poznal slovo. Bol ako písmoznalec, on bol farizej. Poznal zákon. Ale hovorí nie ako zákon. A dokonca zoral lapie na Vakana, všetko poklada za stratu. Aj keby, ako keby povedal, je zákon. Čo dnes? Palomo len nebeského Vakana. Žinitke peše lava sa vypedal, ando peršo vešosť. Ale pravda aj pokladá všetko za stratu pre zvrchovanosť znalosti Krista Ježiša, svojho Pána, pre ktorého som to všetko stratil a pokladá všetko za stratu. Teraz je tá pravá znalosť opäť. A kam nájde pravú znalosť? Teraz to je to, čo ja potrebujem. Teraz to je to, čo si uvedomujem, prečo chcem žiť. Lebo už teraz som najedený svojom Bohu. Teraz sa teraz ma nakladne mi dodel. Teraz som najedený svojom Bohu. Nemôžem cez svoju seba spravodlivosť, ale cez zvrchovanosť a cez znalosť a cez milosť, cez spravodlivosť, ktorú mám skrze vieru Ježiša Krista. Všetko je strata. Keď nie je tá viera v Kristu Ježišovi, už sme všetko stratili, všetko sme minuli, všetko sme minuli. Ale Pavol, ja sme si kávam, aké je to vzácne poznanie, milosť, ktorú spoznal. A on vie jednu vec, on vie jednu vec, kto to slove hovorí, že vie jednu vec, keď to pokladal za smrť a povedal aj prečo, aby som získal Krista, aby som aj sám bol v ňom, aby som aj sám bol v ňom, aby som sám bol v ňom. Tu ukazuje, ako taký, ktorý nemá vlastnej spravodlivosti zo zákona, on dá sa priniť na začiatok, zo zákona, ale z viery v Krista. Spravodlivosť Boha. Sostra, cez opačali mňa. Cez opačali mňa. Halelujá. Vieš, diabol chce ťa ušpiniť. Možno veľa vecí si urobil v svojom živote, za ktoré sa hanbíš. Ja keď mám hovoriť niekedy svoje svedectvo, nepoviem celé. Nie preto, že by som sa hanbil v zmysle toho, že by som bol, aby tam bola nejak schovaná pycha. Ale niektoré veci nie je dobre povedať, keď niekoho to môže pohoršiť. Sú aj také silné stránky svedectva, kde Boh naozaj zmenil veci, hej. Ale niekedy, keď rozmýšľam, ako mám povedať svoje svedectvo, nechcem nič zakrývať, lebo pamäť je všetko. Ale viem, že možno niektoré veci, keby som povedal, ako keby som pozdvihol svoj starý život. Si kráľov, keď rúbom, na virus. Hej. Keď zoberiem nejaké svedectvo,
ako keby som pozdvihol svoj život. Pavol keď tu hovorí, on nedvíha svoj život. Koľko vecí by Pavol mohol povedať? Koľko Pavol by mohol hovoriť o svojom živote? Ako sa mal, ako žil? Ale nechce nič zdvihnúť. Vieš prečo? Lebo nechce nikoho pohoršiť. On čo zdvihá je jedno. Krista. A hovorí všetko, čo som žil do teraz. Je to smrti. Je to strata. Bez vrchovanosť Božu, ktorú som spoznal v Kristu Ježišovi. Soda. Haló. Chce zašpiniť. Chce by zašpiniť tvoju vieru, ktorú máš v Bohu. Preto chce pripomínať veci, ktoré boli. Vieš, o čom my by sme mali viacej rozmýšľať? Nie o to, čo bolo. O to, čo je. My by sme mali premýšľať o milosti Božej. My by sme mali rozmýšľať o dobrote Božej. Akú milosť Boh nám dal. Aby sme nezanedbávali to, čo Boh nám dal. Ten nás zanedbaví, nás to dá, sú odolame dňa. Dám mi to dobre, verne. Odolame dňa od hráča. Dal svojho milovaného syna Ježiša. Dal svojho milovaného syna Ježiša. Rozmýšľaj o dare, o spravodlivosti. Rozmýšľaj o jeho milosti. Vieš, to ti bolo darované zdarma. Niečo si dostal zadarmo. Nemusel si to ty zaplatiť, aby si to mal. Bolo ti to darované zadarmo. Bolo ti to ponúknuté. A povedalo sa, je to zaplatené. Ty nič preto nemusíš robiť. A keď sa vôbec na vás prekáda láfa, možno vyberi taký jeden príbeh, keď Ježiš išiel, prišiel jeden k nemu, ktorý bol chromý alebo slepý. Keď sa s ním stretol a videl Ježiša, ten chromý. Ježiš sa opýtal, čo chceš, aby som ti učinil. Pane, chcem byť zdravý. Chcem byť zdravý. Vieš, čo mu vtedy Ježiš povedal? Tvoja viera ťa ozdravila. O čom to vlastne Ježiš hovorí, keď povedal, tvoja viera ťa ozdravila? Či ten človek sa nestretol s Ježišom? Či on nerozprával s Ježišom? Práve, že ho videl. A práve on vedel, že tento Ježiš zmôže to urobiť. To tá viera, o ktorej tu hovorí Ježiš, bola zameraná na neho. A bolo uvoľnené uzdravenie pre jeho život. Rímanom 4:5 hovorí, prečo hovorím, že mesto toho máme rozmýšľať o milosť, o Božej a o dare spravodlivosti. Šusú penalá do Rímanom 4:5. Ale tomu, kto nerobí skutkov, ale verí na toho, ktorý ospravedlňuje bezbožného, počíta sa jeho viera za spravodlivosť. Ešte raz. Ale tomu, kto nerobí skutkov, ale verí na toho, ktorý ospravedlňuje bezbožného. Viete, kto je bezbožný? My sme boli bezbožníci. My sme boli bezbožníci. Pokiaľ sme nečinili pokánie, neprijali Ježiša Krista, pokiaľ sme neprijali odpustenie, my sme boli nepriatelia Bohu, hovorí Biblia. My sme bezbožníci, lebo sme boli oddelení od Boha.
Ale ako prišiel Ježiš Kristus do nášho života, sme ho vyznali. A sme ho prijali. A prijali sme ten život, ktorý Boh nám ponúkol sebe, Boh nás očistil svojou krvou. A nie kvôli našich skutkov, ale kvôli viere. Nabíjala malé skutky, sú amen čimáhať, nebo odáme na ospravedlný žádam model. Ale cez to, že sme uverili Ježiša Krista. Preto tu hovorí, ale tomu, ktorý nerobí skutko, ale verí na toho, ktorý ospravedlňuje bezbožného, počíta sa jeho viera za spravodlivosť. Amen? To je veľmi kľúčová vec. Ver v Neho. Ver v moci Jeho krvi. Vieš, čo sa stane? Zriešného urobí svete. Zriešného urobí svete. My sme posvetení moci Jeho krvi. My sme posvetení cez Jeho spravodlivosť. My sme posvetení cez Neho. Ale jedna vec veľmi dôležitá, aby si ostal v ňom. To je veľmi dôležité. To je veľmi dôležité, aby si ostal v ňom. Tak ako Pavol hovorí, alebo v Filipsky, že ostáva v ňom. Amen? Haleluja. O premenia hriešníka na svätého. Biblia hovorí, že všetko, čo sa týka hriechov, o ktorý nás ani zákon Mojžišov nemohol ospravedlniť, ale každý, kto verí, ospravedlnenie skrze Neho. Skrze koho? Skrze Krista. Skrze Krista. O zákonnosť Mojžišov skrome našich ospravedlniť a mal by nedal. Ale skrze Neho. Skrze Krista. Všetko skutky sa vedno a šukala sa penel. Skutky 13.39. A od všetkého, od čoho ste v zákone Mojžišovom nemohli byť ospravedlnení, ale v ňom sa ospravedlňuje každý, kto verí. Ale od všetkého, od čoho ste v zákone Mojžišovom nemohli byť ospravedlnení, ale v ňom, v koho v ňom? Ježišovom. Kristo, v Ježišovi, sme ospravedlnení, každý, kto verí v Neho. Halelúja. Halelúja. Nemáme o čom premýšľať? Nemáme o čom premýšľať? Cez zákon Mojžišov sme nemohli byť ospravedlnení. Ale cez Neho je urobené sartepenes. Ešte raz poviem. Cez Mojžiša sme nemohli byť spravodliví, ale cez vieru len Ježiša Krista. Takže naša bola pripočítaná spravodlivosť a boli vyhlásení za nevinných. My ste boli vyhlásení za nevinných. Ty už nemáš žiadnu vinnosť. Od asu 5 pán dodal. Diabol ti chce pripomínať veci, ktoré si robil predtým, ale ty vôbec sa s tým nezaoberaj. Že ty si ako keby si niečo urobil. Ty si už bez viny. Ty si už bez viny. Tudy ma tu bez namysle spadne tvoja voda, lebo už to nemá nič spoločné s tebou. Vieš, ako to vyzerá pred Bohom? Ako keby si to nikdy neurobil. Vieš, čo Boh hovorí vtedy o tebe? To si nebol ty. To si nebol ty. V starom zákone, keď odpúšťovali hriechy, vieš, čo bolo? Prikryté. Ale dnes je očistené úplne, není nič prikryté. Vtedy Boh pamätal na to, dneska Boh hovorí, nepamätam na to, ale ja ľudem. Ten, ktorý budeš čistého srdca prosiť Pána o odpustenie, Boh hovorí, už nepamätam na to. Už to není prikryté, je to očistené. Bo tam bola krv baránkova, Ježiš. Nie krv takého baránka kostná, ale Syna Božieho. Ktorý je dokonalou obeťou za hriech. Za hriech. Amen. Sláva Bohu.
sme dostali dokonalú vieru skrze Krista. Čo znamená dokonalá viera? To ma ako veľa ľudia hovorí, vieš, ja nie som dokonalý, ja urobím hriech. Vieš, my hriech nemôžeme plánovať. Jeden brat to povedal, my hriech nemôžeme plánovať. Že dnes to budeme rozmýšľať na to, že zajtra budeme hrešiť. Prečo? Bo Boh žije v nás. Boh žije v nás, ktorý je dokonalý. A v ňom si dokonalý. My nemôžeme hovoriť, vieš, ja musím robiť hriech, alebo urobím hriech, lebo som nedokonalý. To nie je pravda. To nie je pravda. Lebo ty nemusíš hrešiť. Ty nemusíš hrešiť. A keď myšlenky prichádzajú, ty automaticky môžeš reagovať. Povedať, ja som Božia spravodlivosť. Ja som Boh. Boh je vo mňa. Ja nemusím hrešiť. Veď ako chodí človek, ktorý je spravodlivý, ktorý žije spravodlivosti. Ten človek je Sartepenes. Človek, ktorý žije spravodlivosti, je s tým, ktorý je spravodlivý, to je Boh. To znamená, že ty nemárniš, aj tu vykupuješ čas, ako hovorí Ježiš, vykupujte čas. Vykupujú čas aj v tom, aby si strávil čas Pánu. Z jeho slova. Z modlitbou. Aj to je vykupenie čas. Nemusí stráviť na internete a hľadať nejaké hlúposti. Alebo pozerať si možno nejaké veci, ktoré by sám Ježiš by ste ho nepozerali. Alebo byť s niekým a hlešiť spolu s ním. Aj v tom je vykúpenie času. Lebo viac a viac je posvetený tvoj život Bohu. A viac vidíš tú spravodlivosť, ktorá je v tebe. Skrze Ježiša Krista. Tento človek, tu s tou spravodlivosťou, vieš čo hovorí? Toto je voľa Božia. Toto je voľa Božia. Toto je to, čo hovorí Ježiš. Voľa svojho Otca. Ja činím voľu svojho Otca. Ja činím voľu Ježišovu. Ty sa potom stala zvisiteľom toho všetkého, čo Boh pre teba pripravil. To, čo si v ňom. Sláva ti, Pane. Si Božou spravodlivosťou, povedz. Som Božou spravodlivosťou. Som dokonalý v Kristu Ježišovi. Amen. Som dokonalý. Halleluja. Cez to, že si bol ospravedlnený cez vieru. Cez vieru. Si prijal ešte jednu vec. Tak ako som hovoril, že ako máš vykúpiť čas aj v tomto smere, aby si strávil čas Pánu. Prečo? Lebo Boh ti niečo dal, aby si vládol. Aby jeho rozhodnutia boli tvoje rozhodnutia. Aby jeho cesty boli tvoje cesty. Aby jeho myšlenky boli tvoje myšlenky. Aby si mohol povedať, to čo som, to je Kristus. To čo som, to je môj Boh, ktorý ma spasil. Zorala hlava. Her, to sú silné slova. To, čo som, to je Boh. To, čo som, to je môj Pán, Ježiš. To, čo som, to je cez jeho milosť. Amen. Zodpovedli sme za svoj život. Zodpovedli sme za svoj život. Predstav si, že toto zodpovednosť chce zobrať Boh. Si zodpovedný za svoj život a to je aj v tom, že má slobodnú voľu. Predstav si odovzdanie Bohu také, že Boh chce zobrať aj to.
Vieš, čo to znamená? Že si zrovna sebe. Už nežiješ ty, ale Kristus žije v tebe. Už nežiješ ty, ale Kristus žije v tebe. Takýmto ľuďom je všetko možné. Takýmto ľuďom je všetko možné. Oni, kde prichádzajú, sú zmeny. Oni, keď povedia niečo, veci sa stanú. Vieš prečo? Lebo aj toto dá Boh. A toto niekedy je ťažké. Toto je ťažké. Nevládni na svojom životom, lebo ti už nepatrí. Nevládni už na svojom životom, lebo už ti nepatrí. Si ho odovzdal Bohu, nechaj ho tam. Nechaj ho tam, lebo tam je bezpečný. Tam je na najlepšie miesto. Múk týlo živíme, my ho času sme nebezpečný. Neber ho stávať. Povedz, Pane, to je Tvoje. To je Tvoje. Môj život, Pane, je Tvoj. A keď tam je Tvoj život, vtedy veľmi neurobíš si to, čo Ty chceš. Neurobíš si to, čo Ty chceš. Vieš prečo, lebo povieš, Pán má niečo, čo povedať. On má niečo, čo povedať. Ale Lešo, a keď príde niekto za Tebou, bude sa niečo radiť s Tebou, vieš čo povieš? Ty nepovieš na rýchlo veci. Vieš čo, musím sa rozhodnúť. Musím sa rozprávať svojim Pánom. Musím sa rozprávať svojim Pánom. Musím sa modliť. Vieš prečo? Lebo ti veľmi záleží na to, čo On povie. Veľa vecí urobíš ty. Bez toho, aby si zapýtal Pána. Ale aj to vieš toho Pána. Aj toto miesto mu patrí. Lebo aj to je rozhodnutie, ktoré hovoríš, Pane, dám ti. Sláva ti, Duchu Svätý. Napísali Rímanom, možno aj ľudia, aj vy, bratia, sestra, aby ste si študovali to slovo. Rímanom, 3. kapitola, 20. verš. 20. verš až do 24. Napíšte si to dole, nie? Napíšte to na dole. Rímanom 3, 20 až do 24. A potom si prečítaj ešte 6. verš. A skúste sa s tým podeliť tiež na skupinku. Takže rozmýšľajte o tom, čítajte, modlite sa za to slovo, čo vám Pán bude hovoriť, aby ste potom to rozvíjali medzi sebou. Hej? Aby ste sa podelili. Chcem sa teraz modliť. Chcem, aby si chcete si napísať Rímanom, 3. kapitola, 20. verš do 24. A potom si prečítaj verš 6. Na 6. kapitola, 6. verš. Hej, 3. kapitola. Môžeme zatvoriť svoje oči. A chcem, aby si teraz urobil jednu vec. Postav sa na svoje nohy. A chcem, aby si naozaj tak rozmýšľal o tom, že dnes, ako vždy je to Pán, ale ako ty s vierou príď k Pánovi, keď budeš hovoriť tieto slova po mňa, chcem sa modliť a budeš po mňa opakovať tieto slova. Nie je to naozaj jedno rozhodnutie v tvojom živote. A nie je to naozaj také vyjadrenie toho, čo
veríš. I naozaj toto slovo urobí svoju prácu v nás. V každom jednom. Všetci potrebujeme vyznávať to, čo sme. Potrebujeme vyznávať, čomu veríme. My sa nemusíme hábiť. Pre nás je to čest. Pre nás je to milosť. A je to láska ku Kristovi. Jeho láska k nám, jeho cirkvi. Môžeme usvedčiť Pána, my sa tešie s tou priestorou. A potom môžeme sa modliť. Amen.